Za normálnych okolností dať si jednu čerešňu alebo aj pár kúskov a za deň si vypiť trochu vody. Nestane sa vám naozaj nič. Je tu aj ikonická kniha Návod na prežitie pre muža, ale to v ďalšom videu, tak nech vám nič neutečie. Teraz idem vyriešiť otázku, či sa môže ovocie zapíjať vodou. Povedal by som, že určite radšej ako piť to ovocie, ktoré prešlo technologickým procesom destilácie. Takže radšej vodu za ovocím, pretože ten starý dôvod, prečo ľudia vlastne naozaj empiricky zistili, že vypiť vodu po ovocí môže často spôsobiť hnačku, tak ten dôvod je racionálny a je opodstatnený. A súvisí takto, alebo vznikol vlastne takto. Vznikol prirodzenou skúsenosťou a pozorovaním, empíriou. V ovoci je veľa cukru. Vodu, ktorú kedysi ľudia pili, nemožno považovať z dnešného pohľadu za hygienicky nezávadnú. Pili vodu zo studní, pili vodu z potokov, pili vodu, ktorá niekde stála, vodu, ktorá nebola dezinfikovaná. A bolo v nej oveľa viac mikroorganizmov, ako je v dnešnej vode. Takže keď ste zjedli nejakú dávku ovocia a vo vašom žalúdku ostali tie cukry dostupné a do toho ste vypili vodu, v ktorej boli baktérie, tak tie baktérie v istom zložení, v istej koncentrácii sa zmocnili tých sacharidov a začali sa veľmi rýchlo množiť. Každých 20 minút sa zdvojnásobí počet baktérií, ktorým vytvoríme priaznivé podmienky na rast a množenie. No a keď sa to posunie potom cez tenké črevo, v teplom prostredí, dostatok cukru, tak tie baktérie, bacily, si urobili poriadny žúr, ktorý mohol skončiť hnačkou. Takže z dnešného pohľadu, keď pijeme vodu, ktorá je dezinfikovaná, pijeme vodu, ktorá je hygienicky menej závadná, tak by som povedal, že dať si trochu ovocia a za tým vypiť trochu vody nemôže každému človeku urobiť hnačku. Závisí od porcie, závisí od tej kvality vody, závisí od stavu, v akom sa nachádzate, pretože ak budete v stave nejakého svetelného úpalu, úžehu, tak zvrácania a iné problémy môžu nastať aj vplyvom toho a nemusí to byť nevyhnutne z ovocia. Ale nezabudnite ešte zvážiť jeden ďalší dôvod a súvis, ktorý vlastne nesúvisí s tou vodou. Sú ľudia, ktorým ovocia spôsobujú tráviace ťažkosti pretože v ovoci sú rôzne FODMAPové sacharidy. A melón, červený melón, je typickým ovocím, ktorý je pre mnohých ľudí ťažko stráviteľný. Ťažko stráviteľný preto, lebo tam je veľa fruktózy. Sú tam mám pocit, že tam ešte aj sorbitol. Prosto je tam celá škála tých FODMAPových sacharidov, ktoré mnohým ľuďom robia tráviace ťažkosti. Tráviace ťažkosti typu plynatosť, krče, riedka stolica. A keď zjete toho veľmi veľa a podraždenie môže nastať z imunologického hľadiska aj v žalúdku, tak sa môže objaviť aj vrácanie. Ale teda inak za normálnych okolností dať si jednu čerešňu alebo aj pár kúskov a za deň si vypiť trochu vody. Nestane sa vám naozaj nič. Želám vám krásne leto.